Horúčavia tiež poranenia nekomplikujú letné prázdniny iba deťom, ale aj dospelým. Pre toto obdobie je typické, že stúpa úrazovosť, ale taktiež aj výskyt niektorých ochorení. Prečo je to tak, ale predovšetkým, ako by sme sa mali správať, aby sme leto prežili čo najlepšie, a to v každom veku, nám prezradí moja dnešná hostka, ktorou je všeobecná lekárka, doktorka Iveta Plšeková. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak sa pozrime, ako vyzerajú teda tie ambulancie obvodných lekárov tieto dni. Sú nabité alebo nepraskajú vo švíkoch? Ja myslím, že nepraskajú vo švíkoch, lebo naozaj každý sa teší na to leto a na to, že si užije chvíle voľna s rodinou alebo niekde na chalupách, na záhradách. Ľudia trávia viac času vonku v prírode, pri vode a cestujú niekam. Takže trošku menej je tých pacientov ako obvykle. Takže koľko ich možno tak zhruba denne vyšetríte, s čím chodia možno najčastejšie a teda... Keďže ja mám veľkú ambulanciu, takže denne vyšetrím tých 40 ľudí, ale popri tom samozrejme máme telefonáty, e-maily a tak ďalej, my robíme predoperačné vyšetrenia, takže preto možno a hlavne odporúčam mojim pacientom mnohým, aby v lete absolvovali preventívne prehliadky, keď na tom máme viac času a nie je toľko chorých, takže je to také lepšie, možno aj preto máme ale tých 40 pacientov denne. Ale je možno iná skladba tých pacientov v lete ako v ostatných ročných obdobiach. Na ňu sa určite pozrieme, ale upútal ma taktiež teda telefonicky, mailovo. Vlastne je to možno spôsob komunikácie, ktorý viacej preferujú v tomto letnom období, ako je tomu počas roka. Je to stále pohodlnejšie. Dá sa vybaviť a možno aj konzultovať nejaký problém prostredníctvom tejto komunikácie? Áno, určite telefonáty bežne a mailovo. Ja som si to tak nastavila s mojimi pacientami, že keď potrebujú lieky napísať, lebo im dochádzajú, tak mi napíšu e-mail, nemusia volať. Ja im zároveň aj odpíšem na ten e-mail. Prípadne, ak majú nejaký problém, ktorý chcú len skonzultovať, tak mi napíšu e-mail, dajú tam svoje telefónne číslo a ja buď im odpoviem mailom, alebo zatelefonujem späť. Hovorili ste o tej skladbe, tak ako teda tá skladba pacientov vyzerá možno v porovnaní s tým bežným rokom a teda ako sa líši v lete a v čom? No, ako ste spomínali, leto je iné z hľadiska úrazovosti. A práve tým, že ľudia trávia viac času vonku v prírode, pri vode, v záhradách a na dovolenkách, tak sú viac úrazy. Kolobežky, bicykle, korčule, plávanie, úrazy pri skokoch do vody alebo nejaké pošmyknutia na vlhkej podlahe. To býva v lete časté. Ďalej bývajú uštipnutia a tých je teda neúrekom v Bratislave, keď sa pozrieme na to napríklad z hľadiska mojej ambulancie v Petržalke. Naozaj od toho júna, od rôznych komárov, kliešťov, po všelijaké iné mušky, ktoré vyvolávajú až také prehnané reakcie na koži. Ďalej bývajú hnačkové ochorenia, aj preto, že ľudia skúšajú nové veci, aj preto, že v teple sa množú potraviny skôr pokaziť a ak si nedáme pozor, tak môžeme mať práve takéto ochorenia. Až po samozrejme rôzne zápaly dýchacích ciest či močových ciest, tie v letnom období bývajú časté. Tak sa pozrieme na tú prvú kategóriu, teda tie úrazy. Spomenuli ste také činnosti, pri ktorých je bežné, že by si napríklad človek aj vytkol nohu, odreninu a tak ďalej. Tak aké sú tie úrazy? Napríklad za kým ste sa stretli výsledkom plávania, kto si ublížil pri plávaní, ako? Lebo aj plávanie ste spomínali. Áno. Ono to súvisí s tým, že niekedy ľudia precenia svoje sily, chcú absolvovať všeličo, no tak samozrejme úrazy z tobogánov a z rôznych šmikľaviek, ďalej paddleboarding skúšajú ľudia. Potom samozrejme treba dávať pozor pri malých deťoch, aby... ak nevedia ešte úplne dobre plávať, aby sa im nestalo niečo zlé, aby sa netopili a podobne, lebo aj také veci sa stávajú. Aby sa aj dospelý veľmi prehriatý nehodil zrazu do vody a nedostal nejaký teplotný šok. Čiže aj na to treba dávať pozor. No a samozrejme okolo bazénov býva šmikľavo, takže môžu sa ľudia pošmiknúť a to nielen na verejných nejakých kúpaliskách, ale aj doma na záhrade, ak majú bazén a podobne. Takže takéto úrazy. No a potom samozrejme na záhradách ľudia majú trampolíny a všelijaké iné záležitosti, takže pri skákaní na rôznych hradoch, skákacích na trampolínach, prípadne ako som vravela, kolobežky, bicykle, korčule, lozenie rebríkom na strom, lebo sa rozhodnú oberať plody nejaké, ovocie, zeleninu, takže všelijaké veci v záhrade sa stávajú tiež, takže to sú také najčastejšie úrazy. A aká možno tá veková kategória, ak vám prichádza najčastejšie, sú to práve tí ľudia možno od 18
19. veku života, alebo po 30. alebo naopak starí ľudia vychádzajú von viac ako v zime a práve tí si najviac ublížia. Ale neskôr mladí majú akože viac problémov takéhoto charakteru úrazového. Starší majú iný problém. U starších skôr, ak prídu, tak majú rôzne seknutia, buď v krížoch alebo v krčnej chrbtici, na ktorú si treba dávať pozor, lebo prievany a klimatizácie práve tej chrbtici nerobia dobre. A keďže teraz mnohí ľudia sa snažia vetrať, ventilátory idú naplno, klimatizácie, tak tam práve často máme problémy s krčnou chrbticou, zaseknuté nervy, prípadne krížovú časť chrbtice, to im robí najväčší problém. A ktorý je všeobecne taký problém, ktorý dominuje u týchto ľudí, čo ste už aj hovorili, teda spomínané od močových ciest, hnačky, boli to tieto úrazy, ktorým sme sa venovali, koľko percent možno tvoria úrazy, respektíve čo je to najväčšie zastúpenie, s čím tí ľudia ku vám prichádzajú? Ja našťastie nemôžem hovoriť za každého, lebo nemám štatistiky samozrejme za všetkých, ale tie úrazy sú také, že dajme tomu 1-2 za deň alebo za 2 dni. Čo sa týka hnačiek, tie bývajú aspoň 1-2 do dňa. Čo sa týka pacientov, tých býva viac. Viem, že na východnom Slovensku momentálne mali aj hepatitídu typu A, žltačku typu A, čo je choroba špinavých rúk. Takže ja vždy svojim pacientom hovorím, že očkovať sa proti hepatitíde A a B-čke je vec veľmi dobrá, lebo je to na celý život a tým pádom je človek zabezpečený, či už z hľadiska domáceho, alebo keď cestuje niekam na dovolenku. Tiež vždy pred sezónou upozorňujem pacientov na očkovanie proti tetanu, lebo môžu sa porezať, popichať, v záhrade niečo robia, s hlinou pracujú, pestujú niečo a tak ďalej. Doma presadzajú kvety, alebo rekonštruujú byt v letnom období, alebo maľujú. Môže sa stať, že sa porania, takže aj na tú tetanovku upozorňujem. No a tie štipance napríklad bývajú časté teraz, rovnako bývajú časté angíny. K tomu sa tiež dostaneme. Vidíte možno za tie roky praxe nárast, zmeny, trendy, dôvody, vlastne prečo vás tí ľudia navštevujú? Vidíte, ako sa to postupne mení všetko? Ani by som nepovedala. Myslím si, že tá skladba je rovnaká. Samozrejme, počas pandémie to bolo iné, dajme tomu. Ale teraz práve tie angíny tento rok dominujú opäť. Ale je to vlastne normálne. To je v takých vlnách. Tak ako chrypkové, ťažké stavy prichádzajú v 5-ročných vlnách, tak aj tieto streptokokové infekcie typu angíny prichádzajú v takých vlnách raz za 5 rokov zhruba. Tak poďme napríklad teda k tej kategórii uštipnutie hmyzom, tak kedy je potrebné vyhľadať lekára, aký by to mal byť vlastne prípad a prečo a kedy je to vlastne nebezpečné možno? No, samozrejme, lekára by mal vyhľadať ten, kto je alergický na uštipnutie a nemá doma so sebou lieky, prípadne EpiPen, čo je vlastne taká akútna pomoc, ktorá sa pícha do stehna. Pacienti, ktorí majú tie prehnané alergické reakcie, to vedia, mali by sa pred sezónou zabezpečiť takýmito liekmi a tým EpiPenom. Ďalej, ak vidíme, že nám to miesto po poštípaní opúcha, zväčšuje sa, bolí, prípadne nastupuje teplota, treba vyhľadať lekára. Prvý deň treba, samozrejme, ak je to kliešť, odstrániť kliešťa, vydezinfikovať miesto. Nepotrebujeme v tej chvíli urobiť nič viac. Ak sa vyskytnú zápalové zmeny okolo, tak si môžeme použiť mastičku voľne kúpiteľnú v lekárni. No a keď to nepomôže, a hovorím, dochádza k opuchom, teplotám, bolesti hlavy a podobne, treba navštíviť lekára. Čo ak náhodou, vy ste spomínali ľudia, ktorí vedia, že sú alergickí, ale stane sa to človeku, ktorý nevie, že je alergický, čo vlastne potom a kedy by potom aj zistil, že vlastne alergický na ten, ktorý hmyz je? V podstate veľmi rýchlo to miesto opúcha, prípadne človek môže mať pocit, že mu trpne a opúcha jazyk a sa mu zhoršenie dýcha. Okamžite môže zavolať záchranku alebo ísť na v podstate pohotovosť, kde dostane tú prvú pomoc a potom vlastne už ho pošle všeobecný lekár k alergologovi, ktorý mu zisťuje, či naozaj sa jedná o tú prehnanú hyperreakciu na poštípanie hmyzom a takéhoto pacienta potom samozrejme poučí a dá mu to, čo som vravela, takzvaný pohotovostný balíček. Ale samozrejme lieky proti alergii, malé balenie 10 tabletové je voľne kúpiteľné v lekárni, čiže aj to si pacient vie kúpiť. O aké uštipnutia najčastejšie ide teraz, respektíve možno vás vyhľadali klienti s akými typmi úrazov poštipnutia a na ktorých miestach to dominovalo? Niekto nedávno napríklad počul, že aj na oku, čo je dosť strašná predstava, keď asi toto miesto zasiahne. Takých nie je veľa, našťastie. Myslím si, že najviac sú poštípané tie nezakryté časti tela a to sú
ruky a nohy. V júni to boli začiatkom júla komáre, ktoré boli premnožené, takže to také štipance. Ale samozrejme tým, že ľudia pracujú v záhradách a v záhradkách, rôzne typy hmyzu dneska môžu spôsobovať hyperreaktívne poštípania. Často sú to také rôzne muchy čierne alebo malé mušky a tiež vedia uštipnúť. Kliešťov sme tento rok mali na jar viac, teraz nie je sezóna tak veľmi, že by sme mali veľa kliešťov. To som išla aj presne povedať, že napríklad všelijaké tie muchy, komáre, no jednoducho hmyz, príde častokrát aj z tých iných krajín, ktorý vlastne my tu nepoznáme a je potom pre toho človeka nebezpečný. Môže sa líšiť tá reakcia, ako od keď nás poštípe ten náš v úvodzovkách hmyz? Možno, že áno, ale to by asi vedeli skôr povedať ľudia, ktorí sú špecialisti práve na ten hmyz. My vidíme skôr reakcie, my nezisťujeme, aký typ hmyzu pacienta poštípal, takže je ťažko sa k tomu vyjadriť z našej stránky ako lekára. Mali by ste možno nejaké rady, ako by sa ľudia mali obliekať, aké farby nosiť, možno aby sa práve nám vyhýbal ten hmyz, či to nejako vplyvňuje potom napríklad aký typ materiálu, aby nám vlastne nebolo teplo, zároveň sme sa nespálili a tak ďalej nejakým spôsobom, čo sa oblečenia týka. Určite, farby, materiály. Určite ľahšie materiály od ľahších bavlnených cez rôzne ľanové veci. Dlhší rukav samozrejme je dobrý aj pre ľudí, ktorí majú veľmi svetlú pokožku a nechcú, aby boli veľmi spálení, opálení. Je dobré mať klobúk na hlave alebo nejakú čiapku, ktorá chráni hlavu pred prehriatím a zároveň tieni zraku a aj trošku tvár zakrie. A čo týka toho hmyzu, no určite odporúčam ľuďom, ak vedia, že je vonku momentálne viac hmyzu v tej záhrade a podobne, použiť nejaký repelentný buď olej alebo sprej a tým pádom sa budú chrániť. Možno týmito počiatočnými radami, ako ste začali, sa môžeme premostiť aj k tým horúčavám. Tak ako ich zatiaľ podľa vás tí ľudia zvládajú? Ja zatiaľ vnímam, že celkom fajn. Ľudia vedia, že v podstate v čase tej najväčšej horúčavy od nejakej pol dvanástej do druhej, hlavne tí starší ľudia by nemali chodiť von na slniečko, nesnažia sa sedieť niekde na lavičke na priamom slnku alebo prechádzať sa, skôr to vyskúšajú hneď ráno alebo až tak k večeru, keď už nie je taká horúčava. Takže mali sme samozrejme sem tam nejaký prípad buď takého prekolapsového stavu, alebo stavu z dehydratácie, ale našťastie tento rok ja mám skúsenosť, že menej tých pacientov, aspoň ja mám menej. Ako keby boli viac edukovaní a dávali si pozor, snažia sa piť, snažia sa chrániť pred tou horúčavou a snažia sa samozrejme ísť von len vtedy, keď už nie je tak veľmi teplo, ale zase treba dávať pozor aj neprehnato s nejakou klimatizáciou doma. Ako vyzerá taký stav prekolapsovania, ako ste spomenuli? Ako vyzerá ten pacient oproti ten dehydrovaný, je asi vyslovene bez energie, tiež vyplutý, dá sa povedať, a prekolapsovanie? Dehydratácia môže viesť až k tomu, že tí ľudia majú poruchy srdcového rytmu a podobne, lebo vlastne stratia elektrolyty, ktoré vypotia a nedoplnia vlastne tekutiny telu. Čiže tí ľudia môžu byť veľmi oslabení alebo napríklad hnačkou môžu dojsť k dehydratácii. Hej, práve keď sme hovorili, že je hnačkové ochorenie, ten človek to podcení, je doma, nenavári si už, nemá nejaké jedlo, teda nemá dostatok tekutín hlavne a môže sa vyhnačkovať, tak potom samozrejme môže byť dehydratovaný. Je horšie, ak je to malé dieťa alebo starší človek, ktorý už predsa len môže mať aj nejaké srdcové ochorenia, prípadne cukrovku a podobne. No a čo sa týka toho prekolapsového stavu, to je ešte len stav, ktorý ako keby už ten pacient má rôzne závraty, už proste sa s ním ten svet točí, už sa cíti zle, polihuje, nevládze, je unavený. Je to taký ten stav, kedy vlastne už ten organizmus reaguje na prehriatie, nedostatok tekutín, nedostatok jónov alebo iné ako príčiny, ktoré vedú k tomuto prekolapsovému stavu. Pri tomto opise mi to príde tak, že potom ho musia si sprevádzať a doviesť nejaká iná osoba. Vie to on posúdiť v tom stave vlastne, že akom sa nachádza, že to už je zlé? Samozrejme, že často prídu tí ľudia buď v sprievode rodinného príslušníka, alebo rodinný príslušník zavolá sanitku, aby proste tá RZPčka prišla domov, posúdila ten stav, či je to aj na hospitalizáciu, alebo len poučia pacienta, aby dajme tomu išiel k tomu všeobecnému lekárovi, dajú mu nejakú prvú pomoc, rady, čo má urobiť, alebo prípadne aj lieky. No ale horšie je to samozrejme s takými staršími ľuďmi, ktorí nemajú nikoho a žijú sami. Čiže tam možno
moje aj taký apel na susedov, aby si všímali, ak ten starček alebo starenka v susedstve alebo starší človek sa dlhší čas neukáže 1-2 dní a nevedia, čo sa deje, že čo je v poriadku. Že to môže mať až tragické následky. Samozrejme. Tak spomíname presne už aj tú vodu, tak teda hydratácia je dehydratácia a tak ďalej. Tak koľko by sme mali vody vypiť, možno v porovnaní s tým rokom, keďže teraz sú naozaj tie horúčavy a plus možno aj to jedlo niekomu nechutí jesť, povie si, nedám ten obed a už si nedám ani večeru, zjem len melón, tak ako by mal vyzerať ten náš tanier a pohár? No, určite by sme nemali jesť veľa kalorických jedál, naozaj v lete to ani nepotrebujeme, ale potrebujeme skôr doplňať tej tekutiny, potrebujeme sa dostatočne napiť a teda, ak hovoríme o tekutinách, mali by sme hovoriť hlavne o čistej vode, nie o sladených nápojoch, lebo tie v podstate naopak môžu ešte ako keby oslabovať ten organizmus. I keď trošku cukru vždy treba, ale ja vždy hovorím, dobrý cukor je napríklad aj ten cukor z ovocia, to znamená, máme sezónu, kedy máme dostatok všetkého čerstvého, takže treba to ovocie si dať počas dňa. Ono obsahuje aj cukor, aj vodu, ale samotnú vodu uprednostniť čistú vodu, samozrejme. No a nedávať si veľmi studené nápoje, vyslovene z chladničky a veľa ľadu, pretože vlastne vnútro nášho organizmu je veľmi teple. Ak my si nameriame 36, tak vo vnútri máme 39 teplotu žalúdka. Mm-hmm. A teraz, keď tam vlejete vodu alebo inú tekutinu s ľadom, vlastne spôsobí to teplotný šok pre ten žalúdok. Mm-hmm. A samozrejme, vonkajšie prostredie je veľmi horúce. Môže aj to viesť k hnačkám, k bolestiam žalúdka, k nevoľnosti, aj prípadne kolapsovému stavu, tak ako som vravela, hlavne u tých starších osôb. Takže vyhýbať sa takýmto, plus samozrejme, angíny môžu vzniknúť, pretože dáme si studené na to hrdlo, dojde k dysmikróbii, to znamená k porušeniu rovnováhy medzi tými dobrými a zlými baktériami, ktoré v hrdle bežne máme. No a ešte nejaké zmrzliny a podobne. Čo týka jedla, to, že nám prirodzene nechutí až tak veľa, je úplne normálne v lete, to znamená, ak trošku menej jeme, je to úplne v poriadku. Hlavné je zabezpečiť príjem tých tekutín. Mm-hmm, neviem, či sme povedali nejaké číslo, že koľko by to teda malo byť, tie 3 litre možno? V podstate každý človek je individuálny, ono to závisí aj od telesnej výšky a váhy, samozrejme. Čiže dospelý človek od tých 2 do 3 litrov. Ono samozrejme ešte niečo iné, keď je niekto športovec a aktívne športuje, tak on si dáva aj tie jontové nápoje, lebo stráca tie jóny počas športovania. Je iné, ak niekto pracuje vo veľmi horúcom prostredí. To sú ľudia, ktorí robia v rôznych továrniach napríklad. Hej. Čiže tam možno aj trošku viac, alebo ľudia, ktorí robia v nejakých pri horúcom ohni. Hej. A to sú špecifické, ale povolania. My ostatní naozaj tie 2 až 3 litre tekutín. Tiež zase preháňať by sme to nemali, lebo zaťažujeme obličky. Mm-hmm. Vek hrá nejakú úlohu, že si mladý človek povie, a však veď som mladý, mne, ja napríklad kolaps, aj keď niečo sem tam poruším z týchto zásad, nedostanem, alebo práve, že má to riziko rovnaké ako starý človek a teda je úplne jedno, že či máme 30 rokov, 40, 50, ale teda tie pravidlá sa týkajú všetkých rovnako. Je to individuálne, ale v podstate všetci sme rovnaký biologický organizmus, platia pre nás tie isté pravidlá. To, že máme iné kompenzačné mechanizmy a že mladší človek ľahšie veci znáša ako starší, tak samozrejme to platí. Už sme teda načrtli, keď sa presuneme aj k tým ochoreniam, teda s čím vás najčastejšie ľudia kontaktujú. Bývajú ľudia počas leta chorí viac ako v zime, alebo sa to nedá povedať, lebo aj tá angína by niekto možno povedal, že čo by v lete robili, však je teplo a tak ďalej. A teda ste spomínali teda aj angínu, aj hnačky, seknutia, hoci čo, tak teda vieme to nejako porovnať? Ale ja si myslím, že akože z hľadiska počtu chrípka pacientov napríklad. Teraz nie sú také stavy, ale bývajú samozrejme sezónne ochorenia. Takže môže sa stať, tak jak som povedala, že na východe Slovenska máme dneska ľudí, ktorí zaplnili infekčné oddelenia v Prešove alebo niekde inde práve kvôli tým žltačkám. Tak to je presne také, čo neviete dopredu povedať. Ale z hľadiska počtu pacientov, jak som povedala, ja pociťujem menej pacientov v ambulancii v letnom období. A vieme premostiť možno, že tá imunita, že vlastne ako vyzerá teda v letné dni a vo všeobecnosti, nielen teda s prihľadnutím teda na tú prax, ale možno nejaké teoretické poznatky, že či naozaj je tá imunita v lete nejakým spôsobom silnejšia ako v zime? Samozrejme, v lete máme, ako som povedala, veľa čerstvých vitamínov v podobe ovocia a zeleniny.
to ovocie by malo byť menej ako tá zelenina. Zeleniny by malo byť viac, pretože v tej zelenine máme viac vitamínov, minerálov a rôznych enzymov, ktoré potrebujeme z hľadiska trávenia aj našej imunity. Vieme dneska, že vlastne naša imunita sídli hlavne v hrubom čreve, že mikrobiom hrubého čreva je zdroj sily našej imunity a teda to dobré jedlo v lete a dobré stravovanie a taký viac pokoj, ktorý máme z hľadiska dovoleniek oddychu, prospieva tomu mikrobiomu. Čiže len sa treba o to starať. No a rovnako vitamín D zo slnečného žiarenia v našej pokožke je veľmi dôležitá vec pre imunitu. Takže treba sa opaľovať, ale s rozumom, nie v tom najväčšom hice, ale tých 30 minút denne na slniečku nám urobí dobre. Treba samozrejme podľa farby pokožky použiť príslušný UV faktor a samozrejme nespáliť sa, lebo aj úpal je niečo, čo je zase už proti tomu zdraviu. Ale všeobecne môžem povedať, že v lete tá imunita je z hľadiska nášho zdravia lepšie na tom, ako v zime alebo v tom jarnom období, keď sú nejaké chrípkové stavy. Takže potom priama umerá aj to, že keď už niekto ochorie, tak sa aj ľahšie z toho v tom lete dostane? Asi áno. Samozrejme záleží o tom, o čo sa jedná, lebo keď poviem také skôr výnimočné veci. Mám pacienta tiež, alebo pacientku. Prídu z dovolenky, kde ochorejú, pretože vonku bolo 39 a oni si dali klímu na 18 stupňov v izbe. No tak jasné, že dostali zápal plúc, no tak z toho sa už potom trošku človek dlhšie dostáva ako z bežnej angíny alebo prechladnutia a to samozrejme závisí už od okolností. Slovo klimatizácia zaznelo viacej krát, tak možno by bolo na mieste povedať teda, o koľko tých stupňov by sme mali mať rozdiel, či už v tej izbe, v aute alebo v nejakom uzavretom priestore oproti tomu, čo je naozaj reálne vonku. No, odborníci hovoria, že tých 5-7 stupňov, hej. Samozrejme, niektorí ľudia majú aj 10 stupňový rozdiel a nie je to pre nich až taká veľká, taký veľký problém. Čiže ja si myslím, že tých 7 stupňov ešte zvládneme, ale nemali by sme ísť do extrému a hlavne, ak je vonku viac ako 30, tak mať doma 18 je naozaj veľký rozdiel a hlavne už to môže robiť zle našim dýchacím cestám, ale rovnako hovorím, aj chrbtica môže trpieť, močové cesty a podobne. Čiže toto nie je dobré pre náš organizmus. A keď sa vrátim ešte k tým vitamínom, keď máme zo slnečka vitamín D, je potrebné podľa vás nejakoho doplňať aj v lete inak? Tí ľudia, ktorí trávia čas na slniečku, určite nie. Ja si myslím, že nie. Treba naopak tráviť ten čas na slniečku a aj tí ľudia, ktorí sú starší alebo majú blečiu pokožku, ja hovorím, že tam, kde nechodí slnko, chodí lekár. Takže to platí tie staré naše príslovia a porekadla. A vitamín D vytvorený v pokožke, náš vlastný, je trošku iný ako ten umelý, ktorý si dodávame externe vo forme tablet. Samozrejme, treba to robiť. Je rýchlejšie vstrebateľný, je lepší pre nás, je ako keby biologicky aktívnejší ako tie tablety, ktoré papáme. Uh-huh. A čo ostatné vitamíny? Ktoré nám možno teda práve naopak počas tohto obdobia chýbajú? Ak áno, nejaké vôbec, tak či ich treba doplniť a akým spôsobom? Ja si myslím, že nám nechýba nič v lete, lebo naozaj tá pestrosť stravy v lete je veľká a je všetko sezónne, je lokálne, je čerstvé, nemrazené, takže treba naozaj ísť na trh, nakúpiť si ovocie, zeleninu alebo mať ju z vlastnej záhrady. Prináša to taký dvojaký efekt, aj takú tú radosť a potešenie, aj samozrejme samotné to jedlo. Treba si vychutnávať to jedlo v lete, ale neprejedať sa. Všetkého veľa škodí, to platí stále, to znamená ani veľa grilovačiek a všelijakých omáčok a podobne. Treba si dávať pozor na veľa zmrzliny, rôzne majonézy a podobne, lebo to môže viesť k tým hnačkovým ochoreniam alebo k nejakým problémom s trávením. No a samozrejme v lete na dovolenkách skúšame aj nové veci, skúšame nové jedlá. Áno, treba, ale tak vždy po troške, aby sme zistili, či nám dané jedlo nerobí zle, lebo ľudia môžu trpieť aj intoleranciami a o tom nevedia. Takže skúšať, ale v menších dávkach, aké to nerobí problém, môžeme si to dať.
Som rada, ste také odporúčania vlastne dali na záver, ak vás ešte niečo napadne, možno zhrnúť a prípadne k týmto zahraničným dovolenkám, ako ste povedali, je treba niekedy sa možno práve poradiť s tým doktorom vlastným, ak máme nejaké ochorenie alebo ja neviem, nábeh na alergie na niečo, kedy treba kontaktovať lekára, keď prekročíme to územie Slovenska, možno niekedy niekto prípada z Európy. Podľa mňa platí to, čo platí pre úplne, aj platilo v minulosti. Čokoľvek ideme robiť, máme si dopredu premyslieť veci, máme sa pripraviť. Ak ideme športovať, máme sa dostatočne obuť, bezpečne obuť, nie v šlapkách idem na kolobežku a podobne. Mám mať pevnú obu, mám mať, ak som na bicykli alebo na tej kolobežke či na korčuliach, chrániče, prilbu. Mám, keď idem na dovolenku, si zobrať so sebou do lekárničky tie veci, ktoré viem, že nutne potrebujem, lieky svoje nezabudnúť. Dať si tam samozrejme niečo na dezinfekciu, zobrať si tam nejaké malé balenie lieku na alergiu. Ak idem do prírody a môžem ma tam niečo poštípať. Ďalej treba si zobrať so sebou nejaký liek proti teplote, ak by sme taký mali. A samozrejme nejaké čierne uhlie alebo NDX proti hnačke, ak ideme aj mimo územia Slovenska, aby sme takúto prvú pomoc mali za sebou, plus obves samozrejme, lebo môže sa stať, že sa nejak poraníme. Takže takú malú lekárničku mať za sebou, takú tú prvú pomoc, a to je jedno, či ideme na dovolenku na Slovensku, ideme na hory, alebo niekde k vode, alebo pôjdeme do zahraničia. Určite sa treba dopredu tak pripraviť, povedať si, čo, akú mám skúsenosť, čo v našej rodine býva, alebo akú ja mám skúsenosť s vlastným nejakým zdravím, a pripraviť sa na to. Ak idem športovať, zabezpečiť sa, aby naozaj mi sa nič nestalo, dávať si pozor, skontrolovať bicykel, stav a tak ďalej, ale rovnako z hľadiska zdravia neprepínať svoje sily, povedať si, na čo mám a na čo nie. Je veľmi atraktívne aj na dovolenke vyskúšať rôzny bungee jumping alebo lietanie a ja neviem čo všetko, ale musím to zvážiť ako keby v súvislosti s vlastným zdravotným stavom, aj tým, čo si ešte môžem dovoliť vzhľadom na vek alebo iné okolnosti. Takže treba byť taký striedmy aj v užívaní tej dovolenky, aby sa nezmenila na nejakú buď tragédiu, alebo neskončila zbytočne v nemocnici a pokazíme si tak vlastne vec, na ktorú sa tešíme často celý rok. A možno potom, keď k tomu nejakému už nedá Bože úrazu príde, tak možno nebať sa nakoniec toho doktora aj vyhľadať, pravda? Možno aj to môže byť častý prípad, že niekto sa tomu vyhýba. Tak ja vám ďakujem za dnešný rozhovor aj rady, ktoré ste divákom poskytli, a prajem teda kľudné leto a teda čo najmenej v dobrom tých pacientov teraz. Ďakujem veľmi pekne a ja želám všetkým pekné a bezpečné leto. Ako vieme zvládnuť horúčavy v každom veku, a presne ako povedala moja hostka, bezpečne prezradila práve všeobecná lekárka, doktorka Iveta Plšeková.